Predstav si, že otvoríš malý flakón a zacítiš vôňu, ktorú si kedysi užíval samotný francúzsky kráľ. Ako sa rodí parfum, ktorý prežil celé stáročia, a prečo sa jedno malé mesto na juhu Francúzska stalo jeho svetovou metropolou? Píše sa rok 1747. Jean de Gallimard, rukavičiar a parfumér z mesta Grasse, začína vyrábať oleje a parfumy pre dvor Ludovita XV. Nikto vtedy netušil, že zakladá tradíciu, ktorá prežije stáročia. Grasse sa stáva srdcom parfumérie a značka Gallimard jedným z jej symbolov. Až dodnes zostáva rodinným podnikom, ktorý si zachoval svoje remeslo a tajomstvá výroby. Ako však vzniká parfum? Všetko začína pri kvetoch a rastlinách. Niektoré sa destilujú párou, citrusy sa lisujú a jasmín či ruža sa spracovávajú pomocou rozpúšťadiel. Výsledkom je vzácny koncentrát esencia. Z tón kvetov len pár kvapiek. A potom nastupuje umelec, parfumér, ktorý z týchto vôní skladá melódiu. Najprv vrchné tóny, ktoré ucítiš okamžite. Potom srdce vône, ktoré sa rozvinie o pár minút. A nakoniec základ, stopa, ktorá zostáva celé hodiny. To, čo robí Gallimard výnimočným, je nielen tradícia, ale aj otvorenosť. Navštevníci môžu prísť do ich továrne a múzea v Grasse, vidieť staré destilačné prístroje a dokonca si namiešať vlastný parfum. Ak sa k nemu po rokoch chceš vrátiť, Gallimard má recept uložený a znovu ti ho vyrobí. Gallimard nie len vôňa. Je to história, remeslo a kus Francúzska, ktoré si môžeš niesť so sebou.